V Handlovej vysekali do kameňa 20 mien mužov, ktorých 10. augusta pochovala Baňa. Pamätník, ktorý postavili obetiam banských nešťastí na Hornej Nitre, sa tak za jeden deň výrazne rozrástol. Banský pamätník v Handlovej a za ním firma, v ktorej prišli o život stovky mužov. Nápad postaviť pamätník pre baníkov sa zrodil v hlave Jána Procnera, ktorý v Bani odpracoval 33 rokov. To, že raz vyseká do tohto kameňa 20 mien naraz, sa mu nesnívalo ani v tom najhoršom sne. Dosekáva tie mená svojich priateľov, keď vidíte, že koľko je tam detí, manželi, koľko je tam slz a utrpenia, to je dosť taký veľmi zvláštny pocit a nepríjemný. A toto sú oni, baníci a záchranári, ktorí sa pred 3 týždňami zo šichty domov už nevrátili. Mená baníkov, ktorí zahynuli v Bani, vždy vyrezával Ján Procner sám a ručne. No tentokrát to nešlo. Bolo tu z veľa mien, 20 týchto baníkov, tak sa to robilo pantografom. Keď je jedno, dva mien, tak chodím to ručne dosekávať. O pamätník sa stará aj tento bývalý baník, dnes hrobár. Pomáhať vysekať 20 mien či vykopať hroby pre týchto mužov bolo to najhoršie, čo doteraz robil. Všetci boli jeho kamaráti. Sú situácie, keď i keď chlapské oko je skúpe na slzu. Ale sú situácie, keď človeku je veľmi ťažko na srdci. Handlová je malé mesto, my sa všetci poznáme. My sme v podstate jedna taká väčšia rodina. Takže o tom to je to. Pamätník sa teda rozrástol o 20 mien a o tom, že práca v podzemí je naozaj nebezpečná, svedčí aj toto číslo. No už je 466 mien. Peter Ziman, televízia Markíza.